Čauky, vítam vás Mario Radio pri Minecrafte. Ja som sa rozhodol, že budem natáčať Minecraft, ale budem ho natáčať skôr ako nenormálny Minecraft, ale ako vždycky Minecraft na mod. Takže ja vám vždycky dám na konci tohoto videa, tak vy v komentároch budete písať, že ktorý alebo aký máte najradšej tzv. Mod, váš najobľúbenejší mod, a vy mi ho potom napíšete do YouTubečka ako do toho komentárov, že aký teda mod mám ďalší natočiť. Takže vždycky budem natáčať vlastne tzv. Modový Minecraft a vždycky ja si chcem vlastne vytvoriť vlastný server, ktorý potom vlastne počase dám na net a vždycky ho budem robiť tzv. Po častiach. A dneska si ukážeme napríklad chodník a začiatok, kde sa vždycky hráči budú teleportovať. A to bude vlastne začiatok a vždycky to budem nejakým spôsobom vždycky rozpitvávať väčšie a väčšie a až nakoniec bude z toho veľký server. A vždycky mi dáte tzv. Váš najobľúbenejší mod, ktorý chcete vidieť v tej ďalšej časti. Takže myslím si, že to by na úvod by malo stačiť. Takže poďme na to. Takže dneska si ukážeme teleportnúť, vlastne ne teleport, ale proste hráciu tú zestavu, že keď proste prídete na server, tak hneď vás to vlastne vráti sem. To spravíte pomocou toho, keď ho budete dávať už na net a tak tam si ho tam naťukáte, že kde ho chcete mať, ten bod. Ale zatiaľ si ideme urobiť tú platformu plus chodník, ten začiatočnícky. Bude to krátšie video, ale to nevadí. Takže všetko, ten mod je Candy Crush Saga, takže Candy, akože Candy Crush, áno. A ja som tento server pomenoval ako Candyland, pretože je to prvý mod, tak som ho nazval, že Candyland a ideme sa na to pozrieť. Takže budeme potrebovať štrk, sklo, svetielko zo Skittlesok, ďalej myslím, že to na začiatku bude stačiť. A ešte jednu vec, marshmallowovú desku kamennú. Takže, co ideme urobiť? Prvá vec, najdôležitejšia vec, je ten vykopať si dieru asi 3x3, takže 3x3, hlbokú asi 2 hĺbky, takže 2 kocky vykopte. A tam úplne na spodok dáte vlastne tie svetielka, aby to furt aj v noci svietilo. A pokriete to sklom. Nech je to epické a krásnučké. Tak. Okolo toho spravíte takýto plotíček ako keby a na neho dáte ten štrk, alebo to, čo si zvolíte, to už nechám vlastne na vás. Vy ten server si môžete spraviť hociako a vlastne teoreticky si ho môžete spraviť úplne inak. Zabudol som na jednu veľmi dôležitú vec a to na tieto dosky. Ďalej, takže nejak takto. Môžete si tam dať napríklad aj iné, napríklad že modré parkety, alebo podzol, alebo napríklad podloží, proste drevené iné, alebo proste niečo iné. Nemusí to byť rovnaké. Ďalej, to čo máte tu, by bolo dobre, keby ste dali aj ako úvodnú stranu na sem a sem ako chodník. Aby to vyzeralo akože normálne. A do stredu si dáte, alebo iný štýl proste chodníka, len ja ukazujem môj štýl chodníku, ktorý vlastne každýkrát považujem ako za môj normálny vynálezik. Ja ho používam dosť často. Môže to byť hociaký mod, ktorý vás absolútne napadne v tej rýchlosti, ale prosím vás, nepíšte mi fakt, že chcete vidieť mod fast food, pretože fast foodový mod mi akurát ten mi nejde, pretože ja som ho minule skúšal a proste mi nejde fast foodový modík, takže asi tak. Teraz vlastne spravíte takhle z toho kremeníku, vlastne spravíte z toho chodníku výčelok jeden a tam ho položíte. Ja vám aj vysvetlím prečo, no lebo ja som voľakedy robieval tak server, že som spravil dvojitý chodník. A okolo toho som vlastne dával plot, aby za ňo nemohol nikto prechádzať.
Ale už teraz som z toho vyrástol a povedal som si, že Ježiš, prečo som tam dával plot, že potom hráči nemohli stade výjsť von a vlastne behať a stavať si iné stavby na rôznych tých, robiť si resky a zabíjať sa tam. To bola na tom blbosť, lebo keď som tu mal takto, že plot, tak by ste mohli behať len v určitých tých mestách, ktoré boli vlastne za plotom. A keďže to bola dosť veľká blbosť, tak z plotu som vyrástol a teď to robím vlastne takto. No. Ďalej, najlepšia vec, ktorú by som dával ako do brány, veľmi sa hodí, je teda akože oplotiť začiatok toho, aby vlastne hneď hráči neodchádzali vlastne do hry, ale išli by akože po chodníku, akože normálne do mesta a boli by tu tak len z tie dvere a to by bolo otvorené. Takže ono by to bolo otvorený server vlastne dennodenne každý boží deň, takže otvorené by to bolo furt, ale táhle tá bránočka, ktorá tu je, tak vy sem vlastne tak len to vlezete dovnútra a vždycky, keď vlastne prídete na server, tak vás to vlastne hodí na to určité miesto, kde ste boli uložení, že? Ale tí, čo budú sa na novo prihlasovať a bude už určitá doba, tak sa proste bránka zatvorí a on proste dovnútra nevleze. Takže ono to bude tiež mať nejaký ten zbytek. A tí, čo sa vlastne budú poznať, tak sa môžu samozrejme teleportovať jedno s druhým, to asi zatrhnem. A tí, čo majú set home, tak tiež akože keď sa tuto spavnú na tohle mestečko a bude to zatvorené, tak použite proste spawn a ste vlastne v meste. Vlastne v tom kraji, kde ste vy. No, to je jedno. Ďalej, dneska myslím, že to by aj stačilo pre dnes Minecraftu. Ja viem, že že to bol moc krátky dielik, ale len som začínal a neviem, či sa vám bude vlastne Minecraft páčiť, tak preto ho dávam len na takéto 5-minútové, možno 6-minútové video, neviem koľko má presne teraz. A uvidíme sa teda na budúce v druhej časti, kde budeme tento chodníček rozpitvávať trošku dlhším spôsobom. Takisto spravíme na jednej strane dom a to bude na ďalší krát všetko. Takže keď sa vám tento Minecraft páčil, dajte like, pokiaľ nie tak dislike. A píšte do komentárov, že aký má byť ďalší mod. Alebo viete čo, ešte nepíšte do komentárov, aký má byť mod, lebo ja mám ešte jeden mod pripravený a ten použijeme na budúcom dieli, takže až potom o ďalší týždeň potom môžete hlasovať. Pozrite sa na to slnko, vyzerá to jak ten najznámejší cukrík, mal som ho strašne na ten jahodový, neviem, ak sa to presne volalo. A už sa stmieva, tak ja si myslím, že to môžem ukončiť. Takže pokiaľ sa vám videjko páčilo, dajte like, pokiaľ ne, tak dislike. A tí, čo sú noví a pozerajú ma ako noví, tak ma dajte prosím vás do odberu. Tak zatiaľ čus a majte sa pekne.